Jo, to čaute ľudia. Čaute. Zdraví vás David. A jdem pri inom videu, jak sme točili. Nebude to už parkour, ako bude to parkour, ale nová séria a to budú vlogy. Lebo ja som vloger. Vieš, no a sme teraz v piči nad Vimbargom, takže... Kokot. Pohoda, poď, brez, nie na to tak, že... Pohoda, keď už tam sedí, to je... Čo, dobre? Pokoten! Nemáš to tričko. Ty koko. Aby sa z teho podlamalo. No poď! Bravo! Baví sa! Kudosť mi to na teba. Kámo, dneska to deň. V takom habite sme tu, more. Točím. Pozri sa sem. A vonku. Točím. Alebo prtalo. Kurva rybnú tu panky to piť. Ukáž, ukáž. To sive, kurva. Ukáž, kož zrojal. Ukáž, kož zrojal. No poď. Hodíme, hodíme. Čo budeš robiť, hodíme, povedz. Vieš to? Čo to je za rybne? To je lepšie. To je nová. Cítim, že to prehrám. Cítim, že to prehrám. Nie. Čo si to skrinčuješ? No ty. Natočím ti to celé a potom to zrychujem. A navím ti to. No, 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 no. Ja som povedal, že to prehrám. Tak ty sa to hrá. Robo! Imigrant. Ofir. A čempion od babky. Jo, to sa čaká, ľudia. David, ja vás vítam u ďalšieho vlogu. Môžem to nesť na toto múku, takže nechcem tu takú moc sa vyhľadovať. Pozdravovať ako vlastne. Dneska mi to pršilo, takže niečo natočím a zatiaľ čus. Už som v Prešove, momentálne som vám Jumpy Duck spolu s mojim bratom a idem tu dačo zaskakať a dačo natočím, takže...
pozrel do vlogu. Sam. Kámo. Veľmi pekné nebo. My sme tu. Už. Iba tak. Už bude pomaly končiť vlog. Zdraví vás David. Asi u ďalšej vlogu. Neviem, čo to má byť, ale nám, keď ho berem. A jak vystupí? Tomáš, ja nepôjdem. Á, do piči. Čo, stopuj! Piči. No, nemôžem ísť do mesta. Ej, čo kameruješ? Ty to za točky. Máš to!